Je tu ďalší diel série Random Go Quiz. Mám plný počet životov, dve nápovedy, 9 úloh zdarma. Uvidíme, ako to dopadne. V minulom dieli to šlo celkom dobre. Ktoré číslo príde na miesto otáznika? Ako dostanem trojku? 6 deleno 2 je 3. 8 minus 5 je 3. 9 deleno 3 je 3. Tuto už nevychádza. Prečo je to v strede štvorka? Tak tú trojku dostať nejako inak. Aj tu je štvorka. Tak ako tam dostať tú štvorku v strede? 27 deleno 3 je 9. 9 krát 3 je 27. Len prečo v strede štvorka? A prečo tam trojka? Dvanásť deleno 4, 3. Skúsime to nejako sčítať. 3, 3, 27, 9. Alebo tak, 3 deleno 3 je 1, 27 deleno 9 je 3, 1 plus 3 je 4. Len zase to nevychádza tu. Alebo že by boli iné pravidlá pre štvorku, iné pre trojku. A to sa to nedá deliť pekne. Alebo dať celočíselné. Mám zeleno 5 je 2. Takže ako mám vedieť, či tu bude pravidlo trojkové alebo štvorkové. To je ten problém. Tak čo ešte môžem skúsiť? 12. Tu je 8, tu je 60. Môžem to všelijako počítať. Môžem dať trojice. 3 plus 4 je 7, plus 27 je 34. 34 a takto je to 7 a 9 je 16. 34 je 16. Šestnáctka, to je moci na štvorky, 7, 16, 5, 11, nie je to nič takého. Na konci využijem napovedu, alebo využijem ju aj hneď, ale dobre na týchto úlohách je, že tam pomerne veľa času, takže dá sa porozmýšľať, len keď nie je žiadny nápad. Ako dostať tú trojku a tú štvorku a tú štvorku? Prečo? 2 krát 12, 24. Deleno 4 je 6. To nie je nič. 12 krát 5, 60. Deleno 6, 10. Keby to len sčítam, 17, 8. No, nebudem zdržovať, dám si nápovedu. Hlasovanie ostatných, tá ma ešte nikdy nesklamala. Tento raz trojka. No prečo trojka? Aby to bolo symetrické, ale to by bolo... A že by to bolo nejako... Šeska oproti šeska, ale to je náhoda opäť. 12 deleno 3, 4. Tak dám tú trojku, ale neviem prečo. Mohol som si tú olohu a som odfotiť, ale uvidím ho na videu.
Idem ho snad tým porozmýšľať. Kto bol prvý prezident Českej republiky? Masaryk. Ako sa to bere? Československa alebo Havel? Dáme Masaryka. Takže sa to berie naozaj ako Čiech. Zbytočná strata, to bola pomerne ľahká otázka, len som si neveril. Prvý prezident Československa po roku 89. Opäť Havel. Tak dvakrát Havel. Koľko musí vážiť zlato, aby bolo v rovine so slonom? 10 krát 200 je 2000. 2000 deleno 20 je 100. Pokračujeme ďalej. Deliť jackpot. To som tuším ešte nikdy nemal. 4 ťažké úlohy. Koľko štvorcov je na šachovnici? 60. No, ako sa to bere? Tých maličkých štvorčakov je 64. Veľký 65. A myslím na tom asi tie polička. Ktorá z týchto riek preteká Berlínom? Správa. To je častá otázka. Židovská modlitebňa je synagóga. A v ktorom roku vyhral český tým olympijské hry v hokeji? To bolo tuším v Nagáne, 98. Máme... No, vyhral som to už raz. Mám dva dieliky z 8. Ktoré korenie je sušený vavrín? Sušený vavrín dám na povedu. Bobkový list, anís. Dám bobkový list. Sušený vavrín je bobkový list. Nič mi tu nehovorí. Ako sa volá látka v rastlinách, vďaka ktorej môže dochádzať k fotosyntéze? Chlorofil. Aké dlhé je funkčné obdobie prezidenta Slovenskej republiky? 5 rokov. Už som bol včera na chvíľu aj v zlatej úrovni. Teraz mi tam chýba koľko bodov? 76. Ťažko sa tam dostanem v tomto dieli. Nemám žiadne ovplyvnenie. Keby bol štvornásobok, dvojnásobok, čo som už kedysi mal, by to bolo iné. Animovaný film s piesňami Beatles. Žltá ponorka. Tu napísal slavnú trilógiu Pán prstenov, Tolkien. Ktoré číslo má balónik, ktorý chobotnici uletel? Takéto niečo som tuším už kedysi mal. Mám to uložené na Google disku. Neviem, či som aj prišiel, aké to bolo číslo. Bude to nejaká 20-ka. Klesá to. 28. Je tam plus 5, plus 4, plus 3, plus 2, plus 1. Takže plus 5. Tak tu je plus 6. 22. 28 minus 6 je 22. Plus 6, plus 5, 22. Dobre. Máme nápovedu. To sa vždy zíde. Roztočenie ronda. 4 ťažké úlohy. Koľko promile tvorí 1% 10? 10 tisícin to je 1/100. A 1/100 je percento. 50%. Najväčšia krajina je, myslím, že Brazília tam. No. Takže jedno číslo je správne na správnom mieste. No, typneme si, že by to mohla byť jednotka. Budem si toto niekde aj písať, ak nájdem pero. Takže zatiaľ typujem, že na správnom mieste je jednotka. Potom jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Tá jednotka by to mohla zostávať stále. Dve čísla sú správne a na správnych miestach. Tak vieme, že jednotka je. A teraz... Keby to bola jednotka, tak čo by ešte
tam nemôže byť na správnom mieste, takže to je spor s tým, že berieme jednotku, takže jednotka to nebude, takže dáme si, že 5 je na správnom mieste. 5 na správnom mieste, to znamená, že vypadá nám 1,4. Vypadá nám 1,4, to znamená, že by to muselo byť 3. 5 v strede a 3 niekde inde. 3 na správnom mieste, to je 3 na konci, 5 v strede, takže sa toto vyzerá na 8,5,3. Jedno číslo je správne, na špatnom mieste 8, ja udávam na prvé miesto. Dve čísla sú správne, súhlasím 5,3, 8,5,3 mi to vyšlo. Dobre. Tieto trezory väčšinou vylúštim. Najväčší dažďový prales nájdeme na ktorom kontinente? Je to opäť Brazília, čiže Južná Amerika. Zastavíme hneď 350 rondonov. Celkom pekné číslo. Nebezpečná odmena. Dvakrát toľko bodov. No, toto sa budem snažiť získať. To je najlepšie, čo môže byť. Lepšie je iba samozrejme štvornásobok. Aj to som už kedysi mal. Vďaka tomu som vlastne tam, kde som. To napísal príbehy o náčelníkovi Apačo Vinetuovi. Karl May. Do ktorého zámku pasuje tento kľúč? No. Ideme po rade. Takto rovno zúbok. Potom niečo malé. Zúbok a niečo malé. No, to by mohlo byť. Aké mám napovedy? 50 na 50. Tuto sú dve, to nie. Je špicatý, dve, to nie. Nie je špicatý. Jednoznačne mi to vychádza na jednotku. Dobre. V ktorom z uvedených filmov si nezahral Tomáš Holý? Že by pod Jezevči skalou? Nie. Jak se krotí krokodíly? Ja aj to už, on tuším, zomrel. No, polovica bodov, takže mal som si dať radšej nápovedu. Škoda, to som doba bral. 7 úloh. Ktorá z krabíc je najťažšia? Takže jednotka je ťažšia ako dvojka. Potom viem, že dvojka je ťažšia ako trojka. Takže 1, 2, 3, 3 je ťažšia ako 6. 1, 2, 3, 6, 4. 1, 2, 3, 6, 4. 1, 2, 3, 6, 4, také mám poradie. Ešte mi chýba 5. Takže 5 je ťažšia ako jednotka. Takže jednotka nemôže byť najťažšia. Skúsime tú 5. Takže 5 je ťažšia ako jednotka. Jednotka ako dvojka. Dvojka ako trojka. Trojka ako šeska. Šeska ako štvorka. Mala by to byť 5. Ktorý z uvedených dní sa nazýva ako apríl? Bláznivý apríl, 1. apríl. Čo nepatrí medzi psie plemena? Pitbull je britská krátkosrsta, cocker spaniel, doberman. Koľko bodiek má byť miesto otáznika? Žiadne, ale ak sa ma spýtate prečo, tak neviem. Nie z toho dôvodu, že som to už mal. Ak niekto vie, nech mi napíše do komentára. Ako maximálnu hmotnosť môže mať slon africký? Dám si nápovedu. 20 tón sa mi zdá byť príliš veľa. Dám 12 tón. Dobre, 12 tón. Režisérom filmu Post Žižiny je Jiří Mencl. A ešte jedna.
periodická tabuľka Proko sa volá podľa svojho tvorcu Mendelejeva. Dobre. Škoda, že to mám, tak som mohol mať dvojnásobok a mám polovičku. Ideme ďalej. Film Rozmarné leto vznikol podľa predlohy Vladislava Vančury. Tu napísal drámu Manon Lescaut. Vítězslav Nezval. Úloha bez odmeny. Najväčší oceán na svete, tichý. Madagaskar leží pri Afrike. Roztočený ronda. Poubínsky prales. Poubínsky. Dám ho na Šumavu. Dobre. Aký emirát nie je v Spojených arabských emirátoch? Egypt. Ako sa anglicky povie sever? North. 1, 2, 3, 4, 5. Rondony. 30 000, to som ešte nemal. Minám rondony aj na roztáčanie toho kolesa. Spustiť úlohu. 4 ťažké. Akom veku zomrel DJ Avicii? Typujem, že nejaký mladý zomrel. Neviem ani kto to je, 28. To je zvláštna otázka. Ešte dva životy. Alex, Glory, Martin, Melman sú hlavné postavy. Alex, Glory. Hľadá sa Nemo? Nie. Madagaskar. To Glory ma troška zmiatlo. Som myslel, že to z Nema, Madagaskar, Alex, Glory, Martin, Melman. Ešte jeden život. Tri šlachtický rod nastúpil na český trón po smrti Ludovita II. Jagiellonského. Luxemburgovci? Nie. Habsburgovci. A myslím, že končím. Žiadny život. Žiadne pokračovanie. Koniec.